Čiže zdravím nové videa, tu nám bude info o Cheatbreakeri, že už sa dá pôjde stiahnuť, takže kliknite na download. Potom keď kliknete na download, si to vyťahnete z download priečinku, dáte si to napríklad do nejakú priečinku ako ja, nemusíte. Potom kliknete, potom si to nainštalujete, kliknite na Cheatbreaker. Ak sa vám spustí Cheatbreaker, tak tu máte toto lobby, teda toto menu. Máte tu home, servery, nejaké teda základné servery, nejaké nastavenie launcheru, to ja veľmi sa toto nevyznám. Ako náhle zapnite Cheatbreaker, tak už budete lognutí ako vo vašom Minecrafte normálne. Takže dáte launch game a ak sa vám to spustí, tak to asi strihnem. No, jak sme tu na jak sa vám načítam, tak sme tu na v menu. Tu nás si môžete nastaviť, napríklad ak máte niekoľko viac už toho altky, tak si to môžete rovno v tom prehodiť a nemusíte nejak logovať ani nič. Potom sú tu nejaké nastavenia, normálne Minecraft nastavenia a cosmetics, neviem čo je. A toto je jazyk. Pôjdete do multiplayer, tu nám otehne tie prvé servery, ako je Minehackové, ktoré ešte není, a potom Welt. Ja sa napríklad pripojím na Welt a tam si ukážem ostatné módy. Je pravý shift a objaví sa vám táto Cheatbreaker menu, kde vľavo dole máte ako prvú vec. Či táto je sivý štvorček, keď si to nastavujete tie módy, či tam bude vidno alebo nie. Potom je tu inštruktáž pre tento mod. A potom, či tu chcete napríklad nejaký bug ste našli, tak ho môžete tu nareportovať, oni sa to pokúšajú opraviť. Potom je tu hlavné to menu, kde si tu môžete nastaviť nejaké profily, napríklad HC, také veci, a hráte. Potom sú tu módy samotné, kde prvý mód tu máme kordy, čiže proste kordy, že keď hráte nejaký bunker alebo HCF alebo hocičo, tak je to dobré. Dať príklad sem. Dáte si nastavenia, tu je veľkosť. Toto asi keď budete písať, či sa vám to bude zobrazovať takto na horizontálne alebo vertikálne. Ja vám to zväčšenie vlastne videli. Horizontálne, vertikálne. Kordy, či tam bude vidno, či tam bude vidno iba tú svetovú stranu. A tu si môžete postupne každú... A ne, jo, tu je... Či tam práve, že bude vidno iba tie kordy, ale nebude vidno tú svetovú stranu. A tak, tu na je farba, môžete to nastaviť na chromu, že vám to bude meniť farby, postupne druhá farba. Tiež si to môžete nastaviť na chromu, že vám to bude meniť farby. Minimapa nie je dovolená na tomto serveri, ale čo narobíte, inak funguje normálne. Toggle sprint, to je proste normálne toggle sprint options, zasa veľkosť. A či to budete mať zapnuté ako normálne, alebo necháte ten toggle sprint, potom či to chcete toggle sprint tiež k tomu, či to chcete mať zapnuté, či to chcete mať ten HUD zapnutý, čiže si necháte ten toggle sprint zapnuté, ale nebudete mať vidno toto, že to vy pekné vrky natáčate a tak. Samozrejme farbu môžete to nastaviť na chromu, či vám to bude meniť všetko ako farby. Či to chcete double tap, že proste musíte dvakrát stlačiť ten shift, aby sa vám to zaplo. A keď napríklad lietáte, tak to nám proste normálne ako toggle sniku. Dám to naspäť dole. A zmenším si to. Tak. Potom je tu speed, teda efekty. Zasa si to môžete zväčšiť, zmenšiť. Či keď budete písať, či to budete vidno effect name, či to necháte iba tú ikonku. Či sa vám to bude ukázať, keď to máte v inventári, či to tam nechcete. A toto neviem čo je, a zasa farby. Si môžete pomeniť. Ďalej tu máme armor status, to je tu. Zasa si môžete zväčšiť, menšiť toto, čo je kopa nastavení. Či to bude vertikálne, horizontálne. Či tam budete mať názvu každého toho. Toho predmetu, čo máte na sebe, čo držíte v ruke. Či tam bude to, čo držíte v ruke. A keď budete písať, či to bude zapnuté kopec nastavení toho tu. Keystroke, zasa, to máme tu. Veľko, a tak. Zmenším naspäť. Či tu budete mať pravé a ľavé tlačítko vidno, či tam budete mať... Či to vôbec budete vidno, že tam necháte iba space, alebo pravé a ľavé. Alebo či tam chcete mať šipky, alebo VASD.
že aké to chcete mať veľké a zase kopu farieb. Samozrejme, všetko sa dá nastaviť na tú chromu. Toto je scoreboard. To je fajn, že tu na, sa nastaviť, že tam nebude zase veľkosť a či to chcete mať červené čísla tam alebo nie. Ja si to dám preč. Cooldowny, keď nemáte napríklad toto zapnuté ani tú dolnú túto. Vidíte, že to proste cool, vám bude ukazovať cooldowny nejakých efektov. Kompas. Zasa, keď sa budem hýbať, to budem mať kompas. Boss bar, keď hráte napríklad Skywarsy a na takých týchto, tak to je, sa mi zdá. Čiže tak budete mať zapnuté. CPSka. Proste dve farby, či tam chcete mať toto pozadie za tým, to čierne. Alebo nie a veľkosť. A FPSka, to je to isté v podstate, tiež veľkosť, farba a či tam chcete mať to pozadie. Potom sú to na nastavenia tak... Takto sa dajú nastaviť, že proste nemusíte toto a takto, že rovno si nájdete to, čo chcete a tak. Super vec, keď máte to menu, že chcete to mať rovnomerne, tak si to dáte to, alebo kde mám to ukazovať tú line medzi tým, aby ste to mali úplne rovno. Potom tu máme Controls, tu máme Alt, na Alte máme toto, čo to pridáva, tento FMAT mod, že pôjdete dopredu, budete napríklad pri niekým utekať, môžete sa pozrieť za sebou a nemusíte robiť toto. Potom tu máme na Gčku, ja som si nastavil, tu na vám to zmiznú všetky tieto mená ľudí a takéto veci. Vidíte, na Gčku ja som si nastavil. A potom je tu voice chat, čo som ešte v živote nevidel, ale mne ten voice chat nefunguje momentálne. A voice chat, to tiež vôbec nefunguje, mňa funguje. A to je všetko, čo to pridáva, takto. Potom je tu resource pack, keď napríklad pred niekým, keď utekáte, takto. A chcete zmeniť resource pack, alebo hráte Skyward, chcete zmeniť resource pack, tak môžete to mať takto. Môžete to mať normálne, a môžete to mať transparent, že uvidíte, keď na vás niekto pôjde a rýchlo to zrušíte a pôjdete preč, alebo ho zabijete. Potom je tu clear glass, že proste, keď chcete mať clear glass, a red string, neviem čo je. A môžete si tu navíjať packy. Potom je super vec, keď stlačíte SSC, tak tu máte server list, že nemusíte sa odpájať zo serveru a môžete si tu rovno prejsť, aké servery tu máte a môžete sa rovno na ňo pripojiť. A čo sa týče FPS-ok, slo mi to aspoň 100 stovku určite, lebo toľko FPS-ok tu určite nemal. Ale to je možno iba môj typ. Nie, možno som toľko mal a ťažko povedať. A to je tak asi všetko k tomu. Takže... Ahoj.